Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Novým stálym predstaviteľom Slovenskej republiky pri Organizácii spojených národov v New Yorku bude Peter Huléni. Ako ďalej informovalo Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, v rámci 30-ročného pôsobenia v slovenskej diplomacii zastupoval Slovenskú republiku naposledy na poste veľvyslanca v Izraeli a od roku 2019 pracoval na rezorte zahraničných vecí vo funkcii riaditeľa odboru Organizácie spojených národov a následne generálneho riaditeľa sekcie medzinárodných organizácií. Strana dodržiavania medzinárodného práva a mieru. Ako v tejto súvislosti uviedol šéf slovenskej diplomacie Juraj Blanár, zahraničná politika Slovenskej republiky aktívne presadzuje a je na strane dodržiavania medzinárodného práva a mieru. Diplomatické rokovania, dialóg a spolupráca na globálnej úrovni sú kľúčom k hľadaniu mierových riešení sporov či konfliktov medzi jednotlivými štátmi. Organizácia spojených národov je v tomto smere jednou z najvplyvnejších a najvýznamnejších organizácií a naše členstvo nám poskytuje jedinečnú príležitosť pomôcť pozitívne ovplyvňovať dianie vo svete a zároveň presadzovať slovenské záujmy, zdôraznil Blanár. Rezort zahraničia pripomína, že vláda Slovenskej republiky sa v aktuálnom programovom vyhlásení zaviazala podporovať medzinárodné právo a ochranu ľudských práv na Slovensku a rovnako v rámci pôsobenia v medzinárodných organizáciách. Aktivity slovenského stáleho zastúpenia Organizácie spojených národov v New Yorku budú podľa ministra zahraničia zohľadňovať záujmy našej vlasti, presadzovať ciele vlády Slovenskej republiky, ako aj priority slovenskej zahraničnej politiky. Členstvo Slovenskej republiky v Bezpečnostnej rade Slovensko bude zástancom iniciatív a rezolúcií zameraných na mier, bezpečnosť a dodržiavanie medzinárodného práva. Podporíme nástroje, programy a projekty, ktoré prispejú k predchádzaniu konfliktov. Blanár. Nový stály predstaviteľ Slovenskej republiky pri Organizácii spojených národov Peter Huléni priblížil, že jeho kľúčovou úlohou bude dôkladne pripraviť Slovensko na získanie a naplňanie mandátu nestáleho člena v Bezpečnostnej rade Organizácie spojených národov, o ktorý sa Slovenskej republike uchádza pre roky 2028 až 2029. Členstvo v Bezpečnostnej rade bude pre Slovensko veľkou výzvou a záväzkom, ale zároveň aj príležitosťou zvýšiť renomé, prestíž nášho štátu a presadiť ciele i naše záujmy v medzinárodnom prostredí, doplnil Huléni.